potrebujem TNTčka. Teraz potrebujem luk. Potom potrebujem plameň. A ešte kovadlinu. Dobre. Dáme kovadlinu. A ideme zapaliť nejaké TNTčka. Tak, sem. No, teraz uvidíte výbuch. Výbuch staračia. Výbuch staračia. Už vybuchujte. Hlavne to nemáte počuté veľmi nahlas. Lebo to by bolo teraz veľmi, ale veľmi nepríjemné. Ešte spravíme 1-2 výbuchy. A potom to už bude všetko pre tento diel. Ešte spravíme. No, asi ich spravíme ešte. No. No. Teraz tam stavím. Nechoď tam, ovečka. Ty si to chcela. Zomrela ovečka. Zomrela ovečka. Zomrela ovečka. Zomrela ovečka. Lebo ona chcela zomriať. Ešte zapalíme jedno tečko a trefa. Teraz sa pozrite. Ešte zabijeme pavúčika. Vypadni, pavúk, tu som kráľom ja. Ty nebudeš trápiť nikoho. Vypadni. No. Ešte zabijeme Kosťa, lebo tu na nikto nepôjde do mojej deny. Ale Kosťa. Tak. To je pre tento diel všetko. Tak čaute, vaša.